Rozlúčte sa s drhnutím v okamihu. Všetko sa leskne. Podlahový čistič Silvercrest 3 v jednom. Mokré čistenie, vysávanie a sušenie v jednom kroku. Vďaka dômyselnej funkcii striekania vody z vodných dýs. A vďaka výkonnej motorovej kefke. Ani silné znečistenie nie je problém. Tento inteligentný domáci pomocník je ideálny na upratovanie obkladačiek, tvrdých podlách a kobercov s krátkym vlasom. A aby pekné a čisté zostali nielen podlahy, má toto zariadenie 3 v jednom celý rad funkcií a doplnkov, ako napríklad umývateľný prachový filter HEPA, integrovaná funkcia samočistenia, odnímateľná kefka, rovnako ako dve oddelené nádoby na vodu s ľahkým naplňaním a vyprázdňovaním. Skutočne dlhý kábel možno ľahko uložiť v zariadení. Výsledky hovoria samé za seba. Podlahový čistič Silvercrest 3 v 1. Len v predajniach Lidl. Samozrejme s trojročnou zárukou. Lidl, správna voľba.